Mr. Bitch. Jestli se nemýlim. Veľmi dobrú muziku robia. Švetla! Čajoris! Ára! Ti prejdem brucho. Iba také. To máš na koleno. Serus. No čo ty, červená, hej! Fú. A zase skoro na zem. Mohol som mu fotnúť sprava. Dobre šoky by som mu narobil. No hen koľko bordelu nazbierajú. Šláciky. Veľmi dobré. Červená či čo? Nevidím. Kokos. Však ide či nejde? Nešiel do obedu. Čo sa stalo? Ešte aj z Maďara tu zastavia na motorke. Nič moc. Už číhajú. Dobričko. Díky, kámo. Presne som trafil. Sám tam? Určite. Smerovka, kámo. Na čo? Z toho originál sa otráviť môže človek. Jaký smrad. Neviem, čo to bolo, ale som sa pekne zľakol. Prečo mi prešvichlo koleso? A komu zhoreli rezne v nedeľu. Ser zlodej! Jak sa máš? A my sme sa spojili rovno? Ty kokos, ty si sa naučil konečne dačo. Nehúč. Však ja nemám žiadny Wi-Fi. Áno, taký decentný. Teraz kde mám ísť? Doľava? Musíš mi skôr povedať. Tak chod dopredu, čo ja, prečo som vpredu? No, len to húči. Čo robíš? Však červená je, pozor! Ty kokos! Kde si sa zapozeral? No však červená bola, tak kde si pozeral? Ty dilino. Ešte, že si nespanikáril, ty vole, a toto, že ťa videl. Ty kokos, dávaj pozor, lebo dostaneš po prilbe. Hej, prvýkrát života. Ja už nebudem s tebou jazdiť vôbec. Už som ťa mohol mať na svedomí, toto mi treba. No ale teraz si šiel doľava a vo veľkom nebezpečí si bol. Tak lebo rovno svietila zelená. No to keby to bola žena, by to v pohode dala, ale tým, že si muž, nevieš robiť dve veci naraz. Tak sa nerozprávaj, prosím ťa. Tak skoro ťa nabral, tak čo sa ti nechce veriť? Ja som len čakal, že ťa nabere. Červená, vidíš, hej? Zelená môžeš, hej? Budem ti pripomínať radšej. Človek nikdy nevie.
Ale dobre dojdi, dávaj pozor na semafory, hej, buď tak dobrý. A nechod na červenú. Mári, tu. Zase šmiky. Nevystrajaj. Dobre, čo tu už je teraz raz? Nálepky sú už hotové. Veľmi pekne vám ďakujem za pomoc pri rozhodovaní. Vybrali ste si veľmi pekne, treba uznať. Nálepky budem asi rozdávať, čiže keď ma stretnete, tak kľudne pýtajte, ak budete mať záujem. Kopec nálepiek som nechal aj u chlapcov a v Tubil Motoservice. Čiže ak utratíte nejaké euro pre nich, určite máte nárok na nálepku. A za to, aby som ich mohol rozdávať, vlastne za to vďačím chlapcom, ktorí to celé realizovali. Z reklamky Mountain Ad. Popis vám dám do popisu. Link vám dám do popisu videa. Choďte čeknúť, keď budete potrebovať čokoľvek, čo súvisí s reklamnou agentúrou. Čiže už nálepky, rôzne reklamné predmety, alebo podpač, tričiek, mikin, uši, rúk, čo len chcete. Určite ich vyskúšajte, sú veľmi šikovní chlapci, s ktorými je radosť spolupracovať, otvorení, ústretoví, milí. Určite odporúčam. A ja im takisto veľmi pekne ďakujem za spoluprácu, ktorá dúfam, že bude pokračovať aj v budúcnosti. Poďte čeknúť. Díkyčku. Koniec zoznamu. Falkušovce. Som sa, že Fetišovce. Tam by som sa nechcel ocitnúť. Neviem hymnu spievať. A ešte som chcel jednu vec. Ja už sa strácam v tých správach na Instagrame, kde si objednávate tie kľúčenky. Keď to posielam na dobierku a potom sa mi to tam stratí, zabudám. Dohodíme sa, že ak máte záujem o kľúčenky, tak mi posielajte mail. Adresu dám na obraz korfidave@gmail.com. Tam napíšte adresu, obrátom pošlem. Poď, aký koň. Krásne. Kde to som? Opory? Veľmi dobré. Aj organizačne. Zemplínsky brunch. Treba len prísť medzi raňajkami a obedom. Pánko. Pándiel.